Od piatka 7. mája majú na urologickom oddelení v Bojnickej nemocnici nový špičkový EKG prístroj. Dostali ho do daru od banských záchranárov. Vyplýva to z našej dlhoročnej spolupráce s pánom primárom, ktorý zas na druhej strane treba povedať, že veľmi ochotne nám vychádza v ústrety a boli obdobia, keď 4 lekári z oddelenia slúžili na hlavnej banskej záchrannej stanici. Momentálne jeden slúži, takže je to aj taká prejava vďaky na jednej strane a na druhej strane je treba povedať, že je to možno aj taký návod, ako možno nie za veľké prostriedky pomôcť jednotlivým oddeleniam v nemocnici, ktorá nie je v dobrom stave, čo sa tejto techniky týka. V čase pandémie ležia na tomto oddelení aj pacienti s iným ako urologickým ochorením. Pacienti u nás ležia z pulzného oddelenia, interného oddelenia a tak ďalej. Tieto pacienti nutne potrebujú EKG. EKG prístroje sa im zapožičiavali z urgentu, z hisky a podobne, takže teraz je to veľká pomoc a je to veľká uľava pre našich pacientov a pre našich personál. Nový EKG prístroj nemusí byť priamo pri lôžku pacienta. Má dosah približne 10 metrov. To znamená, že je tam taký kvázi Bluetooth, ktorý funguje tým spôsobom, že je prenos EKG prístroju z chodby na pacienta pomocou takých elektród. To je veľká výhoda. No. Spolupráca medzi banskými záchranármi a Bojnickou nemocnicou trvá už roky. V minulosti samozrejme tá pomoc do nemocnice prúdila smerom od našej spoločnosti vo väčších objemoch. Bola iná situácia samozrejme, ale aj v predchádzajúcom období po jednotlivých oddeleniach sme sa snažili pomôcť možno drobnosťami, ale ktoré na jednej strane pomáhajú lekárom ale a ošetrujúcemu personálu a na druhej strane treba povedať, že uľahčujú ten pobyt pacientov v nemocnici. Ja som vďačný HBZ-ke a teda našim baniam Prievidzkým, ktorým tá spolupráca trvá už mnoho rokov. Zakúpili nám napríklad flexibilný cystoskop na našu ambulanciu, teda nám napríklad dali polohovacie madrace a tak ďalej. Tá spolupráca pramení z dobrých priateľských vzťahov medzi mňou a pánom Inžinierom Pavlíkom, šéfom HBZ-ky, takže to vážime a snad bude spolupráca naďalej fungovať naďalej. Nový elektrokardiografický prístroj na urologickom oddelení patrí medzi špičku na Slovensku a v Bojnickej nemocnici je to momentálne najkvalitnejší prístroj na meranie aktivity srdca.